sa už od nepamäti slávil v rôznych kútoch sveta. Tak napríklad v starovekom Grécku bol tento deň spojený s oslavami pre pohanskú bohyňu Réu. V 16. storočí sa tento deň oslavoval v Anglicku vždy štvrtú pôstnu nedeľu, aby matky z chudobnejších rodín, ktoré pracovali pre bohatšie rodiny, mohli prísť na chvíľu domov, pretože takú možnosť cez noc nemali. Napríklad v arabskom svete sa tento deň slaví 21. marca. No a my, takisto ako ďalších 39 krajín sveta, tento deň slávime vždy 2. májovú nedeľu po vzore Spojených štátov amerických, kde tento deň uzákonil vtedajší americký prezident Woodrow Wilson na počesť Anny Jarvisovej, ktorá bola veľkou bojovníčkou za práva matiek v prvej polovici 20. storočia. A teraz mi už dovolte privítať Tak viac som si to nepripravil. No, takže po krátkej technickej pauze mi dovolte privítať prvého vystupujúceho, a tým nebude nik iný ako Charlotte Knachová, ktorá nám zaspieva. Či sa k tebe vznesí zvuk mojich vrúcných slov, neviem, či ťa správne volám rómskou modlitbou. Áno, viem, som vydedená, som obeť krutých čias. Vidím tvoju tvár a tuším, že ty tiež si jedný z nás. Pane, buď s tými, čo majú hlad, ty ľúbi, keď už nemá ich rád. Si vľúdny, tak príbuď nás tiež, veď len ty, Pane, nám pomôcť vieš. Žiadam moc, úspech vraj, túžim poslať, čo dá mi raj. Lásku chcem, teraz ju máš, ja viem, že ty, Pane, spásu nezdáš nám. Nič nechcem, Pane, iných sa zjav, mnohí sú na tom horšie než ja. Svetietky rozličných bariér raz, ochráň nás, prosím, pred krutosťou čias. Veď aj ty, Pane, si jedný z Tak, ďalšie bude následovať tanečné číslo.
Tak po tomto tanečnom čísle bude následovať ďalšie hudobné číslo v podaní Sáry Holečkovej s pesničkou Len ma ľúb. Srdce mi volá po láske a neviem čo s tým. Nasítiš, uzdravíš, objímeš jedine ty. Jeseň, zima, ja aj leto si. Húpať na hojdačke, čo zavesíš. Len malú, len malú, mojím pevným štítom buď. Len malú, v tebe túžim spočinúť. Srdce mi volá po chvíľach, čo neruší nič. Jak skala nezlomná, pred tvojim strachom sa vzdíš. Nedaj si ma, ja ťa nedám si. Húpať na hojdačke, čo zavesíš. Len malú, mojím pevným štítom buď. Len malú, v tebe túžim. Len malú, mojím pevným štítom buď. Len malú, v tebe túžim spočinúť. Srdce mi volá po láske a už viem, čo s tým. Nasítiš, uzdravíš, objímeš jedine ty. Tak, ďalšie bude následovať hudobné trio v podaní Matúša Holečku, Olivera Ivana a Luizy Knap.
vystúpenia zakončíme s našou najmladšou vystupujúcou a zaspieva nám Zuzka. Pec nám spadla, ktože nám ju poplach. Starý peciel nie je doma a mladý to. My sa voláme na deduška, ten má veľké kladivo, buchne trikrát a už je to hotovo. Tak, no a teraz, zatiaľ čo náš technický tím pripraví potrebné veci, bude následovať o chvíľu prezentácia alebo video, ktoré si pripravili vaše deti, vnúčatá a pravnúčatá.